výpadok prúdu, pokračujeme. Gól! Gól! Krásny gól! Čo? To je krásne. Ty kokot. Do 20, tak nech je to zaujímavé. Hrajte! To je pekný priehnik globusa. Ježíš, Ježíš. Ježíš. Nechod na to ihrisko globusa. Ahoj. Krivá noha odkopuje loptu. Vortkač hádže out, ježíš, to je spracovaný. No, dávaj. Krásne, daj gól. Ježíš. Nič. No, že by bolo 30 stupňov ešte? Aha, očo? Šafo, no toto. Najlepší kamaráty pretáhne mamu, to je velice zlé. Nahaha. Chýba mi tu potkan Gozo. Áno, áno, áno. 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 Ty. Zobiče. Ninja! Ježiš, ruka! Hej, prestante, čo vám už úplne jebe? Zdegenerovaný šafo. Dobrá bola tvoja mama. Ja nevím. Ja sa už nepamätám. Čo? Šafo. Ty si myslíš, dala som jej Marišku, išla do Mávady? A poďme, Lokotka. Lokotka, Spartak. Lopačov. Bola povolná. Na narodeniny. Podpis. Keď nie, tak seba to čeká. Yes. Ale ne, to by bolo úplne super, keby ono. A ja sem potom nejakého na narodeniny. To je do piče. Ja si kúp. Jo, boha, jaký gol skurvený. Mám. No idem. Môžeš si kúpiť, keď chceš. Veľkú aj. Chceš? Kúpajme, ne potom. Dve veľké? No. Ty si mi dlžný za tú jednu. Dobre. A neposera, kúp si kofulu a ty aj mi nekúp. Piče! Zebral si euro 50, Marha? Áno. Dobre. Jedeš za piče! Veľkú a malú. No, malú a veľkú a veľkú. Dobre. Do piče, gól! Ja som ho zle zaznamenala! Tak neplacil, chvála Bohu. Chvála Bohu. Krásna glava. Globus? Jako komentuje ty jebo. Gól! Gól!
Gól! Jak sa to ozýva. Daj na to buzerantko, krivano. Lolomi lopačou. Degenerovaný kokos. Dobrá bola mama. Ne, to som robil s tvoju. Čo? Tak dobrá, aj čo cecky má, tak čo? Akurát, že mala chlpatú piču. Ne. Iba som si zakryl oči, zapchal hubu jej, pretrkal som ju a bolo. Pane! Ježiš, krivý globus. Detálny záber na našu Jabulani loptu. Adidas. Si Nike, Jabulani víc. Dáš pičo! Dáš pičo! Už 6 minút hráte ináč potom. To boli fauly. Výhoda, výhoda. Výborný zákrok Mekého. Nákop na Globusa. Nedám ti to. Ani za. Jaj, dobre, tak hen tam to môžeš mať. Šafo, drž hubu radšej o tej degenerácii tvojej. Baha! Babi! Tečík. Od tebe než nehovorím, Šafo, ešte dobre, o tebe som sa ešte nestihol vyjadriť. Totiž to. Íď dopredu, Šafo! Ty opica zdegenerovaná. Debilita sa na mozek. Máš gole bunky? Nebol gol, ty jebo. Ja vím, že nebol. Co hovorím hentemu. Nebol gol, ty drbo. Hlav. Tak poď sem, dáme si taký menší rozhovor. Poď za rečičku, poď hore. Takže pýtam sa ťa, kúka sa díva sa na kamery. Ako sa ti hraje? A dobre, ale začína sa to kurviť. Stracujeme lopty, lebo tá piče vyjebané sa do piče. A my stracujeme vyjebané lopty. Čo hovoríš na výkon Erika Laviráta? A snaží sa, ale keď sa mi tam zajebe, úplne na piču. Čo hovoríš na tvoj výkon? A ja sa dobre hrajem, ale kurví sa to. A ty malý kokos, aj to 5 rokov to ti jebnem. Dobre. Idź mu jebnúť. Krásna strela. A Globus vyráža. Pán Babírak, volám si vás na rozhovor. Ako sa vám hralo? Ste sempe? Čo hovoríte na váš tým? Ako si sme kvalitný mančas. Brucho, volár. Andy, poďte na rozhovor, poprosím. Poď sem na slovíčko. A ukáž? Ježiši, to je špatné. Ale ne, kukni. Mám? Ako sa vám hraje dnes? Celý systém, všetko sa nedá behať také. Končím. No, dobre. Globus, poď sem, ty čurák. No čo, jak sa ti hraje, ty puzerant? Dajte moje nové rukavice, vy pičatní. Čo do piče? Ale ne, dobre sa mi hrálo. Ja, piče. Áno, a čo ešte? Čo mi ešte povíš? Dočkaj. A to je ešte taká píča chlopatá. Ne. Počkaj, one. Robert! Čo, kameraman? Áno, že si brankár. Áno. Že to rukavice väčšie. Pičku ti jebem. Jakého hlava? Pičku ti jebem. Dobre. A ty máš tak... Konec, nervil zápasu!